Takto beží čas. Vianoce, Silvester, traja králi. A opäť sa rok s rokom stretá, človeku roky popripletá, neberie ohľady. Hľadajme teda len dobré prúdy v pramení. A o rok zdraví v týchto istých miestach zastavíme krok. Náš súbor Prameň vám všetkým želá veselé Vianoce a šťastný nový rok! Nech im srdce jasno svieti každý Boží deň. Nech ich sused v láske má, nech im priazeň pokoj dá. Daj Boh šťastia tejto zemi, všetkým ľuďom v nej. Nech im svetlo hviezdy lásky ožiaruje dom. Daj im zdravia pevného, daj Boh šťastia celej zemi, všetkým ľuďom. Dopraj Bože svojmu Darčeky pre dobré deti. Dobré deti, tak už nie. Nie sú vôbec dobré deti, nenájdeš. Ani keby si ju pohľadal. Chodia do školy a do škôlky poslúchajú pani učiteľku. Ha, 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 Ježiškova, ryby si neveril. A vy, môj milý, kdeže ste videli tie dobré deti? Vaj v rozprávke. My sme malé biele vločky, na chute mečie zobočky. Teraz bude domu veľa, navijeme prateľa, pochovo či to kumáka, postavíme sňu jaka.
Čo privítať idete, pristúpte potichúčky. V podobe dobrého pastiera, radosne k ovečkám, vystiera malúčke svoje ručky. Nebol len akýmsi príbehom, ale aby sa zrodil aj vo vašich srdciach.
Tu mám práve mladý z pastoračného centra a mám ešte takový doplnú. Ďakujem tomu dobrodincovi, ktorý nám daroval pizzu. Áno, áno. Vám pekne ďakujeme. Dobrý večer, pokoj svetý, vyšujeme vám. Za koledu duka zlatý od vás nežiadam. Dobrý večer, pokoj svetý, vyšujeme vám. Máte hýba na varechu. Náš. Narodil sa pastier, čak nás ty dobre znáš. Ahoj, znám vás, znám ako taký starý peniaz. A prečo vy ma nenaháte máličko pospatý? Zdališ neviete, že ja mám čas ráno statý. Žinčicu varitý, mladú brinzu tlačitý a všetkým týmto statočným ľudom dať sa najesti a napitý. Tá. Snáď je hluchý, snáď neslyší. Čo to za krik stojí? Trikrát, Lacko? Ahoj! Preber ho tam. Aký chceš a tiež gombičky len polepíš. Môžeš aj tú organzu použiť na to čokoľvek. No to nebolí. Thank you.